EA Crooks, CN Games. Ešte pred týmto videom sa mi podarilo nahrať video, kde som naozaj rýchlo predal jedného hráča, ktorý bol 999+, takže si pôjdeme len v rýchlosti ukázať, ako sa to robí. Pre tých, čo neviete, samozrejme pre tých, čo viete, tak môžete video vypnúť. Takže najprv pôjdeme do obchodu Play. Pôjdeme do obchodu Play. Nainštalujeme si aplikáciu RunderZ. My ju tu už máme. Takže toto je RunderZ. Teraz si zadáme hráča, ktorého chceme predávať alebo kupovať. My chceme tohoto kuba. Sú tu dve možnosti toho kuba. Jeden je nepredajný a jeden je predajný. Samozrejme, že my chceme predajného. Takže tohoto. Pozrieme si aspoň približný čas, kedy sa má predať. Teraz je to za hodinu a 32 minút, ale asi približne 3 minúty predtým. Dobre, dajme tomu, že už ubehlo ten čas a teraz sú 3 minúty do toho, kedy by sa mal refreshnúť. Tak pôjdeme do RunderZ, aplikáciu si takto podržíme a dáme si ju sem. Teraz pôjdeme do FC Mobile, sme na tejto obrazovke a vidíte, že tuto máme túto obrazovku RunderZ, sem si znova napíšeme Kubo a teraz sa v tom musíte vysomáriť, lebo je tam veľa reklám. Tak, toto je ten Kubo. No a teraz si nájdeme ten refreshovací čas. Ten je tu. V nasledujúcom videu už budete vidieť, že to je pár sekúnd. A vlastne keď bude 1 sekunda pred refreshom, tak ho vždycky tuto rýchlo, čím najrýchlejšie ho proste selnite. A cena sa musí zmeniť. Pokiaľ sa cena nemení, tak ho nerefreshujte. Lebo sa tým dostanete znova na koniec rady. Pokiaľ sa cena nemení, tak ostaňte tak. Všetko ostatné uvidíte v následovnom videu. Music licensing reimagined. Artlist.io. Artlist.io. Music licensing reimagined. EA Crooks, CN Games.